Bronka v akcii. V hlavnej úlohe Bronka. V hlavnej úlohe Bronislava Kovačíková. Všetko je štátne, ale nám nič nedá štát. Počuj sa bližšie. Nič nám nedá štát. No a čo? Tak daj to mne, ja to natočím. A jak si mám láhnuť, akože keď musíme raz vyložiť nohy? Ale tak pár. Ani takto, keď budeme vo vzduchu? Proto aby sa mohli na ničom dali. Prosím? Kto? A to nie je moja priateľka, ja nie som lesba. Všetko každý je niečo. A vy ste? Vy ste čo? Ja som univerzál. Univerzál. Dobre. Vždy bol aj jeden podnik, sa volal univerzál. Ako? Univerzál. Dobre. Univerzál? Lepšie ako tie školy. To není smiešné, to je normálne. To je na Máte plač. pekné oči. Také už prežité. Také už prežité, že? Ale ja to niečo celé už je prežité. Zase. A ja mám aké, viete mi vyveštiť oči? Čisté veštiec. Vaši priateľi tu budú Akí priatelia, ja tu nemám priateľov. To je moja sestra. no To dobré. je brat a bratranec. My sme všetci jedna rodina. Áno. A naozaj je to môj brat. No, Som blond. čo dáme, môže byť, ja netvrdím, že nie. Všetko je možné. Nič nie. No. No, To čo je? A on ma bije. tak to